Vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát sme si pre vás pripravili také špeciálne videjko. Ako iste viete, Canon má teraz novú formu podpory vašeho fotografovania a rozhodli sa k vybraným fotoaparátom pripraviť špeciálny darček. To znamená, pokiaľ si zakúpite jeden z vybraných produktov, čiže Canon PD Mark IV, PDS alebo PDSR, tak máte na výber z dvoch darčekov, bude to grafický tablet Wacom alebo je to takéto krásne svetelko od Fomei. My máme teda už prvý kus k dispozícii, to znamená, pozrieme sa, čo všetko dostanete vo vnútri. Dostanete to teda po registrácii na kanoňackej stránke, zaregistrujete svoj produkt, nahráte tam svoju faktúru, výrobné číslo fotoaparátu, kde ste to zakúpili a následne ako darček obdržíte teda Digitalis 400 kit. Kit je to preto, že už máte všetko pripravené. Už nemusíte k tomu pomaly nič dokupovať a máte svoje prvé začiatky štúdia už k dispozícii, alebo prípadne, pokiaľ chcete, tak samozrejme rozšírenie svojho štúdia. V darčeku teda sa nachádza základný 16,5 reflektor. Je to základný reflektor, ktorý vlastne stačí, alebo je úplne ideálny na všeobecné svietenie. Je to naozaj maličký reflektor, ktorý dáva veľmi tvrdé svetlo, to znamená úplne ideálne pre začiatočníka. Svietite s ním tým pádom tvrdo, krásne vidíte, kam svietite, vidíte ostré hrany. Naozaj, že na začiatok je to jedna z najlepších možností, ako začať. Následne, aby ste mohli svetlo nejako odpaľovať, tak máte v darčeku aj vysielač Primač, je to TR16. Čiže tu máte zásuvný model, ktorý je vysielačový, to dáte do svetla. A tu nám máte odpaľovák, ten si pripnete na fotoaparát. Kolík je univerzálny, to znamená, môžete to používať na ľubovoľný fotoaparát, ale dostávate to teda primárne k PD Mark IV, PDS-ke alebo PDSR-ke. Čiže to máte odpaľovač. Pokiaľ by ste sa náhodou rozhodli ísť káblovo, tak samozrejme máte tu k dispozícii aj synchrokábel. To znamená, je to 3,5 metrový synchrokábel, tu nám máte PC cord, to znamená, toto dáte do boku svojho fotoaparáta, toto máte 4,5 mm jack, ten dáte dozadu do svetla. To si samozrejme ešte ukážeme detailne. Potom máme napájací kábel a samozrejme na záver to najdôležitejšie, a to je už svetelko. Čo sa týka svetla, tak svetlo je 400 sekúnd. To znamená, na štandardné bežné štúdio aj veľkého charakteru, to znamená, nemusíte mať úplne že najmenšie štúdiko, vám to bohate stačí. A pokiaľ budete mať náhodou aj že väčšie štúdio, tak myslím, že to naozaj, že bohate využijete. Poďme si to teda rozbaliť. Tak, pozrieme sa teda na samostatné svetielko. Ako si môžete všimnúť, ako je u Fomei zvykom, má to už automaticky krytku. To znamená, pri prenose si jednoducho zacvaknete túto krytku, aby ste mali ďalšiu ochranu. Taktiež fomejacký zvyk, máme tu ešte samostatnú krytku, ktorá je vlastne preto, aby ste pri manipulácii náhodou neznišili výbojku alebo prípadne pilotku. Dá sa dať odšrobovať dole, kebyže náhodou potrebujete robiť nejakú výmenu. To znamená, napríklad by ste prišli o výbojku alebo by sa vám vyhorela pilotka. Veľmi jednoducho to odšrobujete a dokážete vymeniť. Je to naozaj veľmi vhodné pre práci v štúdiu, nemusíte dávať až taký extrémny pozor pri nasadzaní softboxov, prípadne reflektorov, to znamená naozaj môžem tam ten reflektor pomerne tvrdo chytiť a nasadiť. A vôbec mi nevadí, že pri ceste sa to trošku šuchlo. Je to na to prispôsobené, je to na to robené. Poďme sa ale pozrieť teda na to svetelko, čo je na ňom na to najdôležitejšie, takže napojíme ho na elektrinu. Napájame to klasickým trojzástrčkovým napájačom, káblom. Taký istý napríklad ide aj do zdrojov počítačov. To znamená, pokiaľ si potrebujete dokúpiť dlhší alebo kratší, nie je problém vlastne v ľubovoľnom elektre. Zapojím to dozadu a zapnem si blesk. Zapínanie veľmi jednoduché. Následne tu nám máme modelové svetlo, ktoré si viem korigovať a flash, jeho výkon. A potom tu mám niekoľko tlačítok, to znamená, je to cel. To je fotobunka, tu nahore je maličká fotobunka. To znamená, pokiaľ máte už v štúdiu 2-3 blesky, vám stačí dať ten primač do tohto, zapnete fotobunku na ostatných bleskoch, oni sa automaticky zosynchronizujú. Potom tu máme testovacie tlačítko, to znamená, to keď stlačíme, tak nám dá testovací záblesk. Máme sound, to znamená, ako náhle sa nabije,
tak nám zapípa, že je pripravený, kondenzátor je nabitý a môžeme fotiť ďalej. A potom posledné, čo tu je prop, to znamená proporcionálne svietenie. To keď mám zapnuté, teda takto, to keď mám zapnuté a svieti mi, tak ja podľa toho, ako pridávam výkon blesku, sa mi automaticky upravuje aj výkon pilotnej žiarovky. Ako náhle to vypnem, tak dokážem samostatne upravovať výkon pilotnej žiarovky podľa toho, ako potrebujem. Je to veľmi výhodné, napríklad pokiaľ používate kominík, to znamená naozaj úzky zdroj svetla, on sa veľmi rád prehrieva. Tým pádom vtedy si to nasvietím, jak potrebujem. Keď dosvietím, stiahnem pilotnú žiarovku, alebo respektíve úplne vypnem a nebude sa mi to až tak extrémne prehrievať. Ako náhle si zapnem proporcionál, tak to, čo nastavujem na výkone pilotky, nehrá rolu a reálne sa pilotka upravuje jej výkon podľa toho, aký silný záblesk ja nastavujem na výbojke. Čo sa týka toho odpaľovaču, tak si môžete všimnúť, že je tu vzadu takáto malá štrbinka. Tu keď vybereme krytku, tak tu máme také piny. Tam veľmi jednoducho zoberiem ten príjimač. A zasuniem ho dovnútra. Keď sa pozrieme, príjimač má kanály, to znamená, pokiaľ máte 2-3 štúdie vedľa seba, aby ste si na zem neodpaľovali blesky, tak jednoducho si každý nastavíte svoju frekvenciu a oni nebudú komunikovať. Čo je zásadná dôležitá vec, dávame ho dovnútra tak, aby sme ich videli z vrchu a v tomto momente už vidíte, že mi tu blíka také malé červené svetielko. To znamená, on už bere elektrínu zo svetla a teda reálne nám funguje. Aby to neostalo iba pri slovách, poďme si to zobrať dopredu. Máme tam už pripravenú našu kolegyňu Dadu a na nej si urobíme zo pár testovacích záberov, aby ste videli, čo všetko s tým jedným svetlom dokážem urobiť. My sme teda k nemu dostali reflektor, ktorý máte v kite. Zásadná vec, FOMEI využíva bowensacký bajonet. To znamená, môžete si všimnúť, že sú to takéto tri cípiky. Je to najrozšírenejší bajonet, aký sa vyrába a aký sa používa hlavne predovšetkým v Európe. To znamená, či sa rozhodnete používať tvrdý reflektor, alebo si to vymení neskôr za softbox, prípadne si to tam vložiť iba dážnik, je to už iba na vás. Toto je taký starter kit, s týmto naozaj dokážete nafotiť už toho pomerne dostatočne veľa, dostatočne kvalitne. A vzhľadom na to, že je to 400 Wsekúnd, tak pokiaľ máte niekde zdroj elektriny, tak si im dokážete prebiť aj denné slnko. Poďme teda dopredu, ukážeme si, čo teda dokážeme urobiť s tým reflektorom a potom k nemu pridáme aj dážniček, aby ste videli, čo všetko teda môžeme s tým urobiť. Jediné, čo v kite nemáte, je štúdiový statív, takže ten si treba dokúpiť, alebo jednoducho použijete tzv. Hlasovo ovládaný statív, to znamená nejakého svojho kamaráta, ktorý to svetlo bude držať a bude vám svietiť podľa toho, ako potrebujete. Takže jediné, čo teda potrebujeme, dať si vysielač nášho fotoaparátu, dotiahnuť ho, zapnúť foťák a začneme teda svietiť. Výhoda tej pilotnej žiarovky je presne v tom, že teraz si vypneme ten proporcionál, dáme si to na maximum a našu krásnu Dadušku okamžite si vidíme, ako si môžeme nasvietiť. Výhoda toho tvrdého reflektoru je vlastne v tom, že okamžite máte ostré tiene a presne vidíte, kam svietite. To znamená, ja teraz okamžite vidím, ako mám Dadušku nasvietenú, mám to tvrdým svetlom a jediné, čo teraz potrebujeme robiť fotku. Dobre, dá, trošku sa mi potoč, tak a teraz tváričko na mňa, ešte trošku, tak, super. Parada. Takže pokiaľ nám to svetlo je náhodou silné, lebo 400 W naozaj v interiéroch je extrémne silné, dám si to trošiliku slabšie na nejakú 1/24 a môžem si veľmi jednoducho otvoriť, odsloniť, super. Takto dokážem aj s tvrdým svetlom urobiť pomerne jednoduché a krásne fotografie. Pokiaľ by som náhodou mal to svetlo moc silné, tak reflektor už je pripravený na to, aby som nedal dážnik. Tu si môžete všimnúť, je takáto maličká diera a tu je vlastne zásobný modul na dážnik. To znamená, ja cez reflektor obchám dážnik, natlačím ho tam, on pevne drží a takisto, ako som si to svietil doteraz, si už môžem nasvietiť vlastne aj s dážnikom, prípadne softboxom alebo čímkoľvek. Naozaj 400 W svetlo je bohate dostačujúce, naozaj že extrémne silné. Tak, super. Trošku nižšie pod bradičkou. Tak, super.
Tak, takže ako vidíte naozaj, že pomocou jedného svetla si dokážem už robiť veľmi krásne a veľmi príjemné portréty. A samozrejme, hodilo by sa mi viacej na presvetlenie do pozadia, ale to mi stačí veľmi jednoducho dať to absolútne na minimum. Zväčšiť si stroju trošku vzdialenosť a pridáme si trošku ISO, odsloníme a dokážeme si už krásne vyplniť aj background. Tak, takže ako vidíte, pomocou jedného štúdiového svetla si dokážem krásne nasvietiť portrétik, dokážem si nafotiť čokoľvek. Ja sa priznám, že na väčšinu mojich aj pracovných zákazok, aj firemných portrétov nosím iba jedno jediné svetlo. Nepoužívam teda dážnik, lebo ten má veľký rozstýl, ja osobne veľmi radšej používam softbox. Ale ako vidíte, jedno svetielko a mám veľmi, veľmi krásny a jednoducho nasvietený portrét. To znamená, nepotrebujem ich tam dávať 10, stačí mi jedno svetlo a som vyriešený. Jediné čo, na začiatok mi stačí, aby som mal štúdiový reflektor, ktorý svieti naozaj veľmi tvrdým svetlom, veľmi presným svetlom a potom prípadne tam dám dážnik, prípadne tam dám iný druh dážnika, nejaký softbox, nejaký octabox, to už zistíte časom, čo potrebujete. Takže na začiatok myslím si, že jedno štúdiové svetlo s reflektorom, s vysielačom, s príjimačom dokáže robiť zázraky a naozaj si myslím, že bohate, ale bohate to postačuje. Dúfam, že sa teda určite vám bude páčiť práve tento spôsob, akým sa Canon rozhodol podnetiť vás ďalej vo fotografii a to svetlo, ktoré naozaj nestojí málo peňazí, dostávate ako darček, či už k PD4, PDS-ke alebo k PDSR-ke. Takže tu už sú profesionáli, ktorí s tým fotia, to znamená buď svetlo doplníte do svojho štúdia, ktoré už existuje, alebo máte prvý krok na to, aby ste začali prvýkrát fotiť vo vlastnom štúdiu. Vidíme sa teda pri ďalšej recenzii alebo pri ďalšom videu z našeho pravidelného magazínu.